77 kg na 3 kola po 2 minuty. A ako prvý do ringu príde samozrejme ringový rozhodca Tomáš Majer a hneď za ním do modrého rohu nastúpi za Cerberusom Nové Mesto nad Váhou Filip Bača. Thank you.
prvý zápas dnešného večera, ako sa vám páčilo? Počkáme si na zrátanie bodovacích lístkov a rozvojeme sa vám na to, kto zostal víťazom prvého zápasu dnešného večera. Poprosím o odborcov na stredy. V prvom zápase dnešného večera sa stáva v pomere 3-0 na body víťaz z rohu červeného David Zámečný, hrám mladší do Bratislava. Ďalej je Popka.